Ahojte všetci, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnes si spolu ušijeme nohavice na leto. Nemusia to byť výhradne na leto, môžu to byť na teplú jeseň, teplú jar. Ja ich budem šiť z tejto mušelinovej látky. Vzor som si trošku prispôsobila podľa seba a dala vytlačiť v jednej slovenskej tlačiarni látok. Vyšla úplne super, látka je mekulinká, takže poďte spolu so mnou si skúsiť ušiť. Strih na tieto nohavice mám z letnej burdy, ja som si ho však trošku upravila, spravila som si dlhšie nohavice, vystrihla som z látky podľa strihu, predný a zadný diel zrkadlovo samozrejme. A čo už by to boli za nohavice, ak by nemali vrecka, čiže sme si vystrihli aj vrecka. Samozrejme, tieto nohavice sa dajú šiť aj s vreckami, aj bez vreciek. Ukážem vám obidva spôsoby. Teraz si preložíme predný diel na zadný diel a takisto aj s druhou časťou predný na zadný. Samozrejme lícom k lícu, zošpendlikujeme, budeme zašívať. Ten, kto si neprosí vrecka na nohaviciach, ide rovno k stroju a zašije si tieto dve časti. Alebo to môžete urobiť ako ja, spojiť si ešte tieto dve časti a zošiť si rovno sedlové švy a takisto aj bočné. A tie, ktoré ste si prijali aj vrecko, do bokov si dajte vrecka, prišpendlite a budeme prišívať najprv vrecka. Každú jednu časť vrecka si pekne prišijeme. Môžete to šiť na obyčajnom stroji alebo to prejsť overlockom, už ako vám je lepšie. Teraz si zošijeme prednú a zadnú stranu nohavic k sebe. Začíname od pása hore, pri vrecku otočíme, obšijeme celé vrecko dookola a šijeme až po koniec nohavic. A môjho manžela prst, že to ide super. Ja som tieto nohavice nešila úplne až na spodok, pretože som chcela, aby sa pri kolenách otvárali z boku. Uvidíte na konci videa. Zošijeme si tieto sedlá. Ja ich šijem rovno na overlocku, nech to mám pekne začistené. Teraz, keď už máme tieto veci hotové po stranách, ideme vnútornú časť nohavíc. Keď som sedela pri overlocku, začistila som si aj pás, prehla asi 1 cm a prešila. Spodnú stranu nohavíc som zohla dvakrát po 1 cm a prešila. Keďže moje nohavice nie sú zošité spolu od kolena dole, ja zošívam vlastne akoby len pás látky, čiže nejdem dokola, tak aby vás to nemýlilo, že čo vlastne túto zašívam. Pás, ktorý sme si už pekne predšili, nevadí, že tam je biela, ju nebude vidno. Ideme spraviť tunel na gumičku. Chcela som pás trošku širší, tak som zvolila 5 cm po celom obvode, zošpendlila, prichytila a budeme len zošívať. Prešijeme pekne dookola. Nezabudnite si nechať miesto, kde budete vkladať gumičku, aby sa vám potom nestalo, že ju nemáte kde vložiť. Pozor na to.
Teraz si už jednoducho len navliec gumičku dovnútra tunelu. Ak ju máte navlečenú, zošite si tieto dve strany. Taktiež prešijeme otvor na tuneli. Štítok, aby som vedela, kde je zadná strana. Môj posledný krok, zašiť si otvor, kde sa mi pri chôdzi budú nohavice otvárať. Tak čo, ako sa vám so mnou šilo? Ja verím, že to išlo veľmi super. Strih bol veľmi ľahký, ja som ho mala z burdy. Keď budete mať nohavice ušité, určite ma tagnite do Instagramu, na Facebooku. Budem veľmi rada za každé zdieľanie. Ľudne si spolu ušijeme niečo už na jeseň, alebo na zimu, alebo niečo do domácnosti. Píšte dole do komentárov. Nezabudnite dať like, odber, dielajte, budem veľmi rada, ak sa posunú tieto moje videá ďalej. A vidíme sa pri ďalšom videu. Verím, že čoskoro. Čaute! Ja verím, že to